Už od malička som sníval, že budem lietať a motorový paragliding mi pomohol tento sen splniť. Je to pocit, pre ktorý žijem, neopísateľný zážitok. Keď som v lufte, nemusím rozmýšľať, čo viac by som mohol robiť, lebo v tej chvíli už robím to najlepšie, čo sa dá. Ľudia sa ma často pýtajú, či sa nebojím, že sa mi môže niečo stať, ale ťažko sa dá bať z tej najkrajšej veci na svete. Som Ivan a robím motorový paragliding.